Na programe RTV Stará Pazova následujú krátke správy. Vitajte. Prezident Aleksandar Vučić dnes pokračoval v rozhovoroch s predstaviteľmi volebných strán, ktoré budú mať svojich poslancov v Národnom parlamente. A boli to rozhovory v rámci konzultácií o kandidátovi na predsedu novej vlády. Dnes Vučić uvítal predstaviteľov Zväzu vojvodinských Maďarov, predstaviteľov strany Zavetnici a koalíciu Vlastenecký blok za obnovu kráľovstva Srbska. Vučić zverejní priebeh, dojmy a výsledky stretnutí až po ukončení konzultácií. Veľvyslankyňa Srbska v Číne Maja Stefanovičová pobudla v najväčšej čínskej farmaceutickej spoločnosti Sinopharm. Spolu s veľvyslankyňou Číny v Srbsku Chen Bo hovorila s predsedom tejto farmaceutickej spoločnosti Liu Jingzhenom o úspešnej výstavbe továrne na výrobu vakcín v Srbsku. Hovorili o prípadných ďalších možnostiach rozšírenia spolupráce a účasti spoločnosti Sinopharm na nových projektoch v Srbsku. Minister stavebníctva, dopravy a infraštruktúry Tomislav Momirovič podpísal s predstaviteľmi piatich domácich spoločností zmluvy o udelení finančnej podpory na zveľadenie kombinovanej prepravy v roku 2022. Zo štátneho rozpočtu na tieto účely bolo vyčlenených vyše 73 miliónov dinárov. Získali ich úspešné spoločnosti z Belehradu, Prokupľa a Dobanoviec, ktoré naďalej budú prispievať k rozvoju železničnej dopravy a kombinovanej prepravy. Pripomíname, že je otvorená výzva na udelenie finančných prostriedkov na podporu realizácie projektov pre Slovákov žijúcich v Srbsku. Výzvu zverejnila Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny a podporia projekty, ktoré sú zamerané na oblasť informovania, produkcie, web produkcie a poskytnú aj jednorázové granty na školenie a prax. Všetky informácie sú zverejnené na stránke rada.org.rs v záložke výzvy a žiadosti treba posielať do 15. októbra. Dotácie na projekty pre Slovákov poskytuje aj Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Všetky informácie sú zverejnené na ich stránke uss.sk v záložke dotácie. Podporia projekty v oblasti vzdelávania, vedy, výskumu, kultúry, informácií a médií. Projekty je možné podávať od 1. septembra do konca októbra. Kultúrno-umelecký spolok Mladosť z Novej Pazovy zajtra cestuje do Francúzska na 34. ročník medzinárodného festivalu CIOF, ktorý sa koná v meste Isior. Mladosť bude jediný predstaviteľ zo Srbska a zúčastnia sa tu aj súbory z Mexika, Tahiti, Peru, Arménska, Macedónska a tiež domáci Francúzi. Počas pobytu vo Francúzsku náš súbor bude mať každodenné vystúpenia a jeden celovečerný koncert, kde publiku ukážu folklórnu rôznorodosť a bohatstvo ľudových piesní a tancov zo Srbska. Festival sa koná v dňoch 18. až 25. júla a odchod členov z Novej Pazovy finančne podporila obec Stará Pazova. Jubilejný 20. ročník kultúrneho leta v organizácii Strediska kultúry Stará Pazova začalo včera večer v Nových Bánovciach, a to predstavením Asterix a Obelix. Pred Domom kultúry sa zišlo veľa detí s rodičmi, ktorí boli nadšení kreatívne vymyslenou a poučne pripravenou hrou. V publiku boli deti rôzneho veku, od škôlkarov po žiakov základnej školy, ktorí sa aktívne zapájali do dialogov s hercami. Dôvodom úsmevov na detských tvárach sú herci z Belehradského divadla Saňalište, ktoré má tradíciu už 30 rokov. Ako hovorí herec Nikola Markovič, najväčším čarom je práve interakcia s deťmi, ktoré sú veľmi úprimné a originálne, a herci sa prostredníctvom zábavných príkladov snažia poukázať na to, čo je dobré a čo nie je. Pozvánka pre mládež. Zajtra na evanjelickej fare v Starej Pazove sa o 19. hodine bude konať koncert pre mládež. Vystúpi hudobná skupina Christianica zo Slovenska. Členovia skupiny o sebe prezradili, že fungujú od roku 2013 a svoj talent využívajú na chválu Boha. V ich repertoári sú známe kresťanské piesne, ktoré si prerábajú podľa svojho štýlu. Mladí hudobníci pochádzajú zo zboru na Slovensku Vyšný Žipov. Vstup na ich vystúpenie je zdarma a po koncerte bude občerstvenie a kamarátenie.
Počas letných mesiacov sú rezervy krvi na minime. Denná spotreba sa ťažko doplňa, preto sa často k darovaniu krvi vyzývajú členovia rodiny a blízky pacienta. Kvôli letným dovolenkám je aj menej darcov na pravidelných akciách darovania krvi, preto Červený kríž apeluje na všetkých dospelých zdravých občanov, aby našli v sebe ochotu a prišli krv darovať. Na ročnom pláne v Staropazovskej obci je zapísaných 29 pravidelných akcií, s tým, že ak si to situácia vyžaduje, organizujú sa aj mimoriadne akcie darovania tejto drahocenej tekutiny. Najbližšia akcia sa bude konať v Novej Pazove v priestoroch základnej školy už teraz v nedeľu 17. júla od 8. do 13. hodiny. Podľa oznámenia z elektrodistribúcie v pondelok 18. júla od 8.30 do 13.30 ostanú bez elektrickej energie užívatelia v Novej Pazove, v uliciach Cára Dušana, Nikolu Teslu, Petra Škundriča, Marka Kráľeviča, Krajiška, Cvie Kukoľa od čísla 81 a 100 do konca ulice, Beogradská, Proletárska, Kolubárska od čísla 53 do konca, Ráde Končara, Jovana Popoviča, Boračka, Filipa Višniča, Milana Bursača, Drvárska, Stefana Lazareviča od čísla 1 a 2 po číslo 20 a 27, Negošova od čísla 1 do 13, Kneza Michaila od čísla 1 a 2 po Crnogorskú ulicu, ďalej Kráľa Petra od čísla 1 a 2 do čísla 21 a 32, Mládene Stojanoviča od čísla 1 a 2 po Chilandársku, Marka Oreškoviča od čísla 1 a 2 po číslo 29 a 36 a ulica Gavrila Principa od čísla 1 a 2 do 40 a 43. Volejbalistky mladšie seniorky Srbska do 21 rokov budú hrať v polofinále na európskych majstrovstvách v Taliansku a zahrajú si zajtra od 20. hodiny proti Poľsku. Včera večer volejbalistky Talianska zvíťazili nad Srbskom v treťom kole A skupiny výsledkom 3-2 po setoch 23-25, 13-25, 25-17 a 21-19 po 124 minútach hry. Išlo o napínavý zápas plný zvratov, ale aj o kontroverzných rozhodnutí rozhodcu. Srbsko prehralo s Talianskom, ale ide do polofinále, kde im súperkami budú Poľky, prvo umiestnené víťazky z B skupiny. Čo hovoria meteorológovia na tému? Víkend bude sucho, jasno, slnečno a horúco. Teploty od 13, 19 až do 30, 31 stupňov. V sobotu len mierna oblačnosť, a to z rána. Slabší vietor prevažne zo severnej strany. V nedeľu rovnako mierna oblačnosť z rána a mierny vietor zafúka zo severozápadu. Aj v následujúcich dňoch slnečno a teplo. A na záver ešte spomenieme mená meninových oslávencov. Dnes je to Karolína a Henrich, zajtra Rút a Hviezdoslava a v nedeľu Svorád. Piatkové správy končia, príjemný víkend.